Priatelia, slovenským astronómom sa podarilo nájsť kúsky záhadného meteoritu, ktorý 28. februára tohto roka dopadol nedaleko Košíc v blízkosti obce Vyšný Klatov. Objav označujú vo svojom fachu za jednoznačnú svetovú udalosť roka. Zo 40 000 meteoritov, ktoré doteraz ľudia našli na Zemi, je tento v histórii astronómie totiž len 15. na svete, o ktorom budeme vedieť, skadiaľ z vesmíru vlastne prišiel a kade lietal. Pri spomínanom meteorite bolo zaujímavé to, že si jeho pád všimlo veľké množstvo ľudu. Žiara, ktorá vznikla pri jeho prelete atmosférou, osvetlila ulice takmer ako slnko za bieleho dňa. Na niektorých miestach východného Slovenska a severného Maďarska bolo počuť dunenie podobné hromu alebo výbuchu, čo naznačovalo uvoľnenie energie v podobe zvukových vln. Toľko sú správy z tlačových agentúr o tej udalosti, ktorá sa stala 28. februára 2010. Udalosť, ktorá sa stala presne o polnoci. Ale túto udalosť možno vnímať aj ináč. A tak vám to chcem priblížiť tiež, priatelia, ako vnímam túto udalosť ja. Božie slovo nám predstavuje troch múdrcov, ktorí sa vybrali, aby našli Ježiša. A ich sprevádzala hviezda. Ona im ukázala cestu, lebo je napísané v Matúšovom evanjeliu toto. Hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako by nebo samo sa postaralo o znak. Ako by vďaka tej hviezde pomohlo nebo tým, ktorí hľadajú Spasiteľa a Vykupiteľa, aby ho našli. Konkrétny znak. Koinonia Ján Krstiteľ sa zrodila v Kamparme v Taliansku. Oficiálny dátum zrodu je 1. január 1979. Aj predtým Boh ukázal v proroctve, ktoré zaznelo v auguste 1978 na Kamparmo, na konkrétne miesto, ktoré si Boh vybral. Kamparmo bude mojím domom modlitby, miestom, kde budú bývať moji zasvetení a núdzli, dom jednoty a obrátenia. Kamparmo znak jednoty, svetosti, slávy, Kamparmo miesto môjho prebývania. Odtiaľ vytriskne nové povolanie, nová evangelizácia. Kamparmo znak obrátenia a vernosti Bohu. Boh ukázal svojím slovom na konkrétne miesto v Taliansku v Kamparme. Aj hviezda, ktorá sa 28. februára 2010 zastavila o polnoci nad Vyšným Klatovom, aby ukázala na toto miesto, nám dnes hovorí. Mne konkrétne hovorí, že toto je miesto, tak ako Kamparmo. Aj tu na Slovensku, na tomto mieste, Boh chce prebývať. Aj tu je možné ho nájsť, stretnúť. Na tomto mieste, v dome komunity Ján Krstiteľ. V spoločenstve, ktoré tu žije. Ako by Boh sám ukázal na to miesto a pozval ťa tu, aby si prišiel. A na tomto mieste čerpal z požehnania, ktoré on pripravil aj pre teba. Lebo v Božom slove je napísané: prídu mnohé kmene a povedia: hor sa, vystúpme na vrch Pánov do domu Jakubovho Boha. Nech nás poučí o svojich cestách a budeme kráčať jeho chodníkmi. Lebo zo Siona vyjde náuka a Pánovo slovo z Jeruzalema.
Vám všetkým prajem požehnané sviatky Ježišovho narodenia a vás všetkých chcem pozvať do nášho spoločenstva a k nám na toto miesto, kde stretnete v našom spoločenstve živého Krista.